Ahojte, vítame vás pri ďalšej epizóde Farmy Extra. Máme tu nový týždeň, diali sa opäť veci a po víkende možno, že ste oddychnutí tak ako my a ja potrebujem rozobrať každú jednu záležitosť, ktoré sa dopustili naši farmári. Dianka, ahoj. Ahojte, milí priatelia, dámy a páni. Vítame vás pri sledovaní Farmy Extra. Ahoj, teším sa, poďme na to. Ja by som začala hneď z rána, ako to je zvykom. Hospodár priniesol malinku, malinu a... Krišpina. Krišpina voľčeka, dokonca aj kozy. A ja musím povedať za mňa, že jedinú vec, ktorú som si všimla, Juliane by som nezverila ja osobne. Neviem, či zajaca do ruky. A ako sa ona vrhla na tú kravu, že ja to idem zobrať. Ja som bola prekvapená, že vôbec chcela. Mm-hmm. Neviem ako ty, ale... Úprimne, neviem, či by som jej dala do ruky povrázok s kravou. Ale tak Juliana sa ukázala ako fantastická služka, tak možno, že so zvieratami jej to pôjde lepšie. No a čo je dôležité vlastne pri tom, keď prišli kravy, že samozrejme, že treba sa naučiť ich správne dojiť, lebo nie je ti to len tak, že ako ja viem, že my dievčatá možno vidíme takéto práve, že ja by som si myslela, že v tomto ohľade by chlapi mali byť takí... Že zručnejší? Zručnejší, presne toto je to slovo, lebo predsa len majú skúsenosti s nami ženami veľakrát. A čo ty máš medzi nohami vemena, alebo čo? Tak my ženy sme viac zvyknuté držať v rukách veci podobné kravským vemenám. Akože nechcem hovoriť, len si myslím. Tí chlapi predsa len... No dobre. Nechcem akože povedať, že som, a možno, že som občas, ale... Krava, áno. Ja takto. Rozumieš? To ale možno. Dobre, tak mali tam nejakú výučbu, ako sa doja kravy, ako sa doja kozy. Aj kozičky, no. A myslím, že viacerí z toho majú hlavu v smutku. Predovšetkým Min ma veľmi pobavil, že fuj, proste to je hnus. Pretože vemeno je vlastne od hovna. Ale hygiena je základ aj pri tomto. A mňa pobavilo, keď Juliana vlastne zistila, že jej to ide dobre. A povedala nie, že ona sa tým akože veľmi nechce chváliť. Akože dobre, že však na farme fajn, ale asi sa tým nebudem chváliť vo svojom živote. Som sa zamyslela doma, že asi to je jediná vec, za ktorú by sa mohla chváliť. Že ako variť nič moc, vo vzťahoch tiež je to veľmi nejde. Mm-hmm. Kebyže sa má niečím chváliť, tak pochváľ sa Julka tým, že vieš podojiť. Dobre, toto akože dobre. A pri práci sme dlho nevydržali, ako je vidieť. A veľmi ma pobavili zábery, ako Šimon reže drevo, Natália varí a dievčence za stromom skryté a iba pip, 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 pip. To je ako veľká školská prestávka. Presne na základnej škole. Poďme ohovárať tú, ktorá tu nie je. Mne strašne, strašne sa mi páči, že ľudia chcú riešiť väčšinou konflikty tak, aby si ich vyrozprávali, aby presne face to face, z očí do očí. Ale Mafi povedala, keď riešili Natáliu, že to nemá zmysel proste riešiť sa s ňou skrz naskrz. Jednoducho, že s ňou sa nevyhádaš. Poďme si to vyriešiť za jej chrbtom. Áno, to takto je sa výborný, dneska riešia konflikty. Výborný spôsob. Ty sa vlastne porozprávaš sama so sebou, s niekým iným, o niekom druhom. Áno, a dobre ty si to vyrozprávaš. Ty si to vyriešiš sama sebe. Mm-hmm. To je základ. Myslím si, že základné je mať to v sebe vyriešené. Ale tak vyhli sa hádke. Vidíš, že nebola tam opäť žiadna výmena názorov, nebol tam krik, nebolo tam nič. Babi si to vyriešili vzadu. Natália o ničom nevie. Ako dobre navarila, všetci si pochutnali. Ježiš, ešte to bolo perfektné, keď Vicky hovorí, čo tam robí za tie raňajky, že to je proste, že toto nie, nie, nie. A prišli k stolu. Bože, to výborné, výborné vločky, aj pomleté, lebo nemali byť pomleté. Máme za sebou vyrovnaný duel, z ktorého odišiel Kristián, ktorý sa už teda na farmu nevrátil. A na jeho pleciach zostalo, kto sa stane novým farmárom týždňa. Myslím si, že tuto bola tá voľba v zásade jednoznačná. Myslím si aj ja, aj keď trošku ma zamrazilo, keď čítal list a povedal, že princezna Fiona. Ty to nebudeš! Výborne to vymyslel. Ale teda Natália je farmárkou týždňa. Myslím, že ona s Kikom už tento plán mali dávno zosnovaný ešte minulý týždeň, takže pekne, krásne sa pomaly začne ukazovať, že ako sa rozhodia síly na rôznych postoch tento týždeň. Ja si myslím, že aj viacerým trošku scuclo ričky, že čo sa bude diať, lebo Natália je predsa len rázna. Sice aj Michal bol taký celkom striktný farmár týždňa, ale Natália má v zuboch viaceré dievčatá, ktorým evidentne nedá vydýchnuť. Ale prezieravá ženská jedna zasa a znova už povedala, že ona bude napriek tomu, že kto bude sluha v kuchyni. Mňa ešte pri tejto
voľbe, môžeme to tak nazvať. Pozri sa na túto Julianu, ako dostala trest, teda Juliana dostala trest kvôli tomu, že opakovane nerešpektuje pravidlá. Ja sa musím priznať, že už som takto bola od toho, že som čakala, že jej povedia, že dovidenia, domov, nemáš tu čo robiť. Ale aj to tak znelo v jednom okamihu. Aj to tak znelo, bola tam taká dramatická pauza. Alica to vymyslela, ale nešla domov, išla iba do jelanského domčeka. Ale až po chvíľke, lebo ona si najprv musí dojesť svoje jedlo. Ježiš, ale ja si nepamätám, že niekto by bol takýto divoký v uplynulých sériách možno, alebo ako by som to nazvala, že je naozaj taká temperamentná, drzá dievčina. No keď sa vieš už dohádať aj so strojom, tak už musíš byť zle, podľa mňa. Ešte to sa mi páčilo, ako chuderka najprv nepochopila, že... Ale ty si pochopila, čo má spraviť, ja som to hneď pochopila. Vážne? Ale akože možno až nie úplne presne, ale neviem, či by som sa spýtala, že či mám nakresliť samu seba. Keď niekto povie, že zhmotní pravidlá sluhov v životnej veľkosti, tak znamená to... To iba ja s Julianou sme také akože nedbali, že my proste sme to... Máte vyššie IQ. Si tiež je tam. Je to možné. Si asi tiež tam. To, či Šimon je, alebo nie je súčasťou svorky, ešte nie je stále isté. Viac sa venuje Juliane a viac možno, že s ňou preberá veci osobnejšie, ale ani to, ako nevyzerá, že by si našli spoločnú reč. Poďme si pozrieť ďalší extra obsah a uvidíte, čo sme tým mysleli. A chceš byť niekto s nami? Nie. Tak načo si šiel sem, budeš s nami? To chcel vyskúšať a užiť. Amen. Mne to bolo absolútne jedno, či budem s nami, alebo nebudem s nami. A chceš byť bohatý? Nie. Čo? Chcem byť bohatý iba tak, že by som mal proste ženu, deti a vedel ich zabezpečiť. To mi bohate stačí. To je... To, ja nepotrebujem mať neviem aké melóny. O tisíce. A úplne vážne ti to vravím. Zaujímavé, aký sú ľudia rozdielni. Čo ti? Ja nemôžem nebyť bohatá v budúcnosti. Ja chcem mať jachtu a chcem mať byt v New Yorku a chcem mať dom v Los Angeles. A čo by si to mal, keby si niekoho nemala? Ale ja chcem mať niekoho, to neznamená, že keď máš peniaze, tak nemôže nikoho mať. Veď ja viem, ale... To sú také blbosti, že sa hovoria, že peniaze ti nekúpia radosť. Nie? Ale kúpia ti veľkú časť tej radosti, môžeš si kúpiť dovolenky, zážitky. Jasne, že môžeš, ale... Peniaze ti vedia kúpiť. Ale ty vravíš, že čo chceš a ja v prvom rade a ja vravím prvom rade, že čo chcem, chápeš iné. Ona je proste nezmar, ona je jedno. Ako to bola ako Sisa Sklovská, keď otvárala ples v opere, tak nejako mi to prišlo, že zakončila svoju cestu dialogovú, ale no povedz mi, že nie je ten Šimon fakt zlatý. Veď ono je to presne o tom, že človek, úplne som chcela rozprávať o tom, že Bože, ako má upratané hodnoty a potom príde zastať to Jula a Bam. Ale akí rozdielni sú naozaj tí a ľudia. A pritom že... si zober, že sú vekovo úplne podobní. Áno, takmer rovesníci. Vieš, že pár rokov medzi nimi a Juliana, ja nehovorím, je veľmi dobre mať vysoké ciele, je veľmi dobre mať v živote sny a plány, ale nechcem ako nič hovoriť. Neviem úplne, Julka, či sa ti podarí mať byt v New Yorku, dom v Los Angeles a možno ešte jachtu. Ešte, aby si nebola prekvapená, lebo nebola by prvá celebrita, ktorá vznikla z reality show, vieš zase. Ja mám pocit, že na tejto farme v kuse jedia. V kuse, nie? Ja toľko neviem doma, ako oni mali tu. Mali výživný deň, ako zvykneme hovoriť, keď sme mali výživnú epizódu, oni mali výživný deň a zjavne im tovar nový v podobe mlieka. Počuj, ale zdá sa mi, že Juliana taktiež mala výživný obed, alebo ja neviem čo, keď je tam vtedy vlastne... Jedla aj ona. Áno, Šimon jej priniesol fazuľovú polievku, ktorú síce oferflala. Na konci dňa jej to asi pomohlo, lebo naozaj teraz úplne bez srandy, ja by som sa tým kopcom, s tým štvormetrovým srdcom, nie že nevytrepala, ja by som to jednak ani nepostavila, ale klobúk dole pred ňou, ja som absolútne netušila, že ona má v sebe takúto sílu. Ako... V zásade to ale podľa mňa mohla trošku dať inak a iba poťahať to za tieto... dve nohy. To už je na ňu asi náročnejšie, ale ja som seba tak zamyslela, že musíš mať úplne že šedý zákal pred očami a mať vypité, aby si nevidel, že štvormetrové srdce sa trepe hore kopcom. Ale to už presne je. To akože všetci vidíte, že
Že to nikto, trepem, vieš, a nikto. Nikto, absolútne nikto jej nepomohol. Potom si ten chudák Šimon priskočil, že ja som chcel, ale už to nepomohlo. Za málo čo viem dať Julie kredit, ale za toto by som jej dala. Mm-hmm. A bolo mi aj potom aj trošku ľúto, že to až tak neocenili úplne. Ale ona asi potrebovala sa, že ona to hrá na takú tú silnú ženu, že jej to všetko jedno, ale myslím si, že v konečnom dôsledku možno sa aj to trošku dotklo. A v závere tej epizódy sme mali potom možnosť vidieť, že išla si tak trošku na samotu. Keby si toto hovorí každá jedna žena, tak je svet krajší. Že kebyže vieš, že sugeruješ si, že som pekná, som múdra, som úspešná, vieš, že občas si musíš povedať, keď ťa už nikto iný nepochváli. A ona povedala, že som voňavá, som čistá, chudá. Som chudá. Čiže to sú podľa mňa veci, ktoré by možno chcela mať. Ale to zas, ona, možno, že toto už súvisí s vekom, vieš, že? Nie. A bolo to milé, prajem jej, nech sa jej splní hlavne to, aby bola krásna, čistá a voňavá. Lebo to ostatné, inteligenciu má a aktuálne je najviac chýba asi to na farme. Máme pre vás aj jeden extra materiál, ktorý nahrali v spovedelnici viacerí farmári a ja som už teraz zvedavá, že čo to je, tak poďme sa na to pozrieť. A ty dole to... Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem. Ale sme úplne trezví. A týmto by som vlastne chcel pozdraviť moju mamu a moju lásku, že vás milujem. A ja pozdravujem moje lásky takisto. Ja som ju pozdravil. A ja pozdravujem moje lásky. Ty nechýbaš nikomu, ani tebe nikto nechýba. Dúfam, že im chýba. Oni si ani nevšimli, že nie si doma. Aj mne chýbajú. A ešte chcem oznámiť, že sa ešte naučil dojiť na krave. Na krávu. On si sadie na krávu a tak to dojí. Takže každá, ktorá z vás je kráva, to dojíte sem a vás vykojím. Vykojím? Dokojím. Dodojím. Dodojím. Ideme už spáť my, dobre? Dobrú nocku všetkým. Majte krásnu noc. Celé Slovensko pozdravujeme. Čaute. Pozdravujeme všetkých. A ešte prosím vás potom na môj Instagram, prosím vás potom všetci píšte, či ja som krajší, alebo on. Prosím všetci hlasujte. Anketa, hlasujte mne, píšte osobne do DM. Najkrajšie sme tu my, tak ja neviem, o čom treba. No, presne tak, to sa nedá vyhodnotiť. Jedna je to za druhá kráva. A tak aj u nás to tak platí, nie? Jedna koza, druhá kráva, ale... Ja som rada, že sme opäť sa vrátili k mojej obľúbenej téme Instagramu, followerov a že aj tak to tam rezonuje medzi nimi a že niekde oni podvedome majú toto v hlave, vieš, že čo si o mňa si myslia ostatní a napíšte mi a dajte mi. No tak mi zodpovedz, lebo táto otázka ma mimoriadne zaujíma z tvojich úst, lebo z mojich asi nie, ale že... Tak u teba je to jasné. Áno, tak mi povedz ty, že čo by si napísala Minovi, ktorý je krajší. A tak, mne záleží, aké má srdce, vieš. Že u mňa je to skôr o tom humore, ale tak nebudem sa tváriť. Mám ja bližšie asi k Šimonovi. Asi čo? Čo? Je to o humore, Min je tam najvtipnejší, ale aj tak si vyberiem Šimona, lebo má tak, pekné brucho. Tak lebo Šimon by ma moc neotravoval. Vieš, že on je taký odťažitejší a aj Giuliane vlastne opakovane povedal, že jemu sa nechcem mojkať a takto, takže v podstate by to bol taký vzťah, nevzťah. Dnešná Farma Extra je na konci. Ďakujeme, že ste si nás zapli. Dneska sme už krásne, čisté, voňavé, raz možno budeme aj úspešné a chudé, uvidíme a tešíme sa na vás na budúce. Čaute. Ahojte.